Čaute, som dneska youtuber a dnes vám vysvetlím, ako sa dá zarábať na YouTube. Najprv sa samozrejme musíte registrovať. Ak budete registrovaní a prihlásení, tak tu v ľavom hornom rohu budete mať 3 čiarky, kliknete na nich. Dáte môj kanál, ukážem vám váš profil, dáte tu hore správca videí, sem kliknete kanál a tu budete mať napísané speňaženie. Nebudete tu mať najprv takú zelenú guličku ako ja, ale budete tu mať takéto políčko, v ktorom bude písať povoliť. Tu kliknete na ňo, všetko tam popotvrdzujete. Keď to už budete mať, dáte sem na speňaženie. Tu ešte budete mať napísané, že povoliť speňaženie pre svoj účet alebo niečo také. Kliknete na to, na takéto modré písmo. Všetko tam popotvrdzujete a vyplníte. Tu máte informácie, ktoré potrebujete vedieť. Napríklad, ako mi zaplatíte, ako môžu moje videá zarábať a takéto veci. Dosť dôležité je toto tu, že ako mi zaplatíte. Tu budete mať pridať účet AdSense. Na to kliknete. A tam sa dostanete na Google účet a tam si dáte svoju kartu, na ktorú vám budú chodiť peniaze, svoje údaje a všetko, čo je potrebné. Tu budete mať správca videí, na to kliknete a ak budete mať to všetko urobené, tak si tu pridáte video. Ak už budete mať tu pridané ako ja, vedľa neho budete mať takú kocku, kliknete a ukážem vám tam fajku. Dáte akcie a dáte speňažiť. Tu vyberete, aké reklamy vám tam bude ukazovať. Počkáte, kým vám načíta. A najprv tu nebudete mať taký modrý znak doláru, ale bude inej farby. A ak na ňo priležíte, bude tam písať speňaženie prebieha kontrolou. A ak prejde kontrolou, budete mať také modré, to znamená, že už je speňažené a vy na tom videu už môžete zarábať. Znamená to, že ak ste dali tu speňažiť, tak v vašom videu budú všelijaké reklamy a ľudia, keď budú vidieť vaše video, tým pádom budú vidieť aj tú reklamu, tak za to zarobíte. Ak na tú reklamu kliknú, tak zarobíte ešte viac. Tak, ďakujem za pozornosť. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak sa vám nepáčilo, dajte dislike. A to je asi tak všetko. Tak, čaute.